a Blažilcová piata. Tak Britkám to úplne nevyšlo. A už Katarína Piňatová. To je nováčik, tá ešte finále nezažila. Takže bude musieť pracovať aj s týmto faktom. Viackrát sa ukázala na tých rankingových pretekoch. Životný výsledok dosiahla už pred 3 rokmi v Solkane. No, treba povedať, že v slovenskej reprezentácii je to nabité. Tých príležitostí až tak veľa nie je. Prvé veľké finále pre ňu. Ďala strata na Danekovú. A taká opatrnejšia jazda. Áno, priebežne sa jej tam po desatinkách, myslím, že tá strata navaluje. Teraz to môže dobehnúť, ak by toto spravila dobre, toto bolo veľmi pekne, takže niečo, možno nejaké desatiny dokáže stiahnuť na Danekovú. Piňatová 15, teraz rýchlo do 16, to bolo veľmi pekné. A môže to byť porovnateľné s Danekovou. 89 stotín sekundy, Talianka zatiaľ ide veľmi dobre a najmä čisto. Aj toto bolo veľmi pekné. Tam jej loď nezastala ani pri tom prejazde 19-20. No neviem, či to bude na Danekovú stačiť. Toto bude hra stotín 55 prospekt Polky. Piňatová je druhá. Demereová tretia, Karolina Abrahamová na štvrtej pozícii. A žiaľ, ani v tejto disciplíne sa Slovensko medaily